A ja som teda rada, že teraz jedna z prvých, áno, vzťahov, o ktorých budeme rozprávať a vôbec protagonistiek, ktoré tu so mnou sedia, je Janka Zácharová. Vítaj, môžeme si týkať však. Áno, áno. Dobrý deň. Janka bude rozprávať tiež o istej inakosti, ale ako musím povedať, že ty už o nej rozprávaš alebo vystupuješ v tejto pozícii úspešnej rómskej ženy na viacerých fórach. A je rozprávanie o tebe a možno tvojich vzťahoch niečo nové, nová skúsenosť? No, v podstate áno, pretože väčšinou sa tí ľudia, alebo teda tí, ktorí ma spovedajú, sa skôr zaujímajú o tie moje študijné a pracovné výsledky. A hlavne v tom kontexte, že pochádzam z rómskej osady a dostala som sa ako keby takou cestou štúdium a prácu som sa dostala tak do iného sveta, ale tak vyslovene o vzťahu ešte nie. A ono je to veľmi zaujímavé, pretože ja tvorím tiež taký zaujímavý vzťah, že vlastne to aj tak sedí, že nás to spája, robím také prepájanie tej minority a majority, keďže môj partner je nie Róm a ja som Rómka a v podstate u nás to nebol, od začiatku to nebol žiadny problém, takže je to také zaujímavé. No, tejto zaujímavej vlastne skutočnosti a k tomuto prepájaniu sa samozrejme dostaneme. Ty si načrtla, že najčastejšie teda musíš rozprávať o svojom pôvode, o tom, ako si sa dostala na univerzitu, ako ti k tomu pomohlo aj občianske združenie Divé maky. A mohla by si nám to napriek tomu, že o tom často hovoríš, ešte nejakej skratke a zhustenej povedať vlastne takú svoju tú vizitku, že čo stálo za tým tvojim životným príbehom? No tak v prvom rade tam asi v súvislosti s organizáciou Divé maky, v prvom rade tam bol talent a ten talent bol vlastne aj taká moja vstupenka do iného sveta ako rómskej osady. Ja som bola kedysi tanečný talent a venovala som sa aj veľa divadlu. Bola som v podstate aj študijný talent, keďže ja som mala dobré výsledky v škole. A prihlásila som sa do programu Divé maky vďaka mojej pani učiteľke, ktorá si všimla, že mám veľký talent a že trošičku vyčnievam spomedzi tých ostatných detí v rómskej osade. A hneď ako som išla na prvý konkurs, tak ma zobrali s tým, že som bola v programe 5 rokov a vďaka ich podpore som vyštudovala súkromné hudobno-dramatické konzervatórium, teda herectvo. A venovala som sa v podstate všetkým umeniam, ako sa len dalo. A je pravdou, že keby som nemala tú podporu, je to vlastne štipendijný program, keby som nemala ich podporu, tak by som tu asi ani dnes nesedela ako významná Rómka, pretože by sa mi asi nepodarilo študovať na tej strednej škole. No a dnes to má taký iný kontext, že po ostatných štúdiách a iných pracovných skúsenostiach som sa do programu vrátila. A dnes som koordinátorkou absolventov Divých makov. Teda mali sme dokopy úspešných študentov Rómov až 300. Takže po celom Slovensku máme 300 nadaných rómskych detí, z ktorých sa stali aj úspešní ľudia, ktorí už dnes zastávajú tiež aj vyššie pozície, majú za sebou vyššie vzdelanie. A tento program napríklad málo kto to vie, a nie všetci ešte vedia o Divých makoch. Ale práve oni sa zaslúžili o to, že ich tu máme toľko a ja ich dnes dávam dokopy a snažím sa s nimi tiež vytvoriť nejaké nové projekty a snažíme sa vytvoriť takú platformu, kde budeme aj viditeľnejšie napríklad rozprávať o našich životoch, že aké to bolo kedysi, keď sme boli deti a potrebovali sme finančnú podporu a aké to je, keď už dnes my napríklad môžeme pomáhať iným. Keď si použila ten výraz, že tam dávaš dokopy, teda samozrejme v zmysle nejakého prepájania projektového, tak zo svojich podkladov viem, že teda tam si sa aj dala dokopy ty so svojím partnerom
Sámkom, ktorý je tu teda s nami. Takže slúži tu vlastne aj takáto asi platforma. Nehovorím, že teda na randenie, ale vo vašom prípade to tak vyšlo, ale spomínala si teda tú možnosť, ktorú aj vďaka Divým makom si dostala, či už k štúdiu, ale teda neskôr aj k štúdiu v zahraničí. Tam si ako vnímala tú možno tvoju pôvodnú takú tú identitu, že si súčasťou nejakej minority na Slovensku? Ako sa to zmenilo? Bolo to v zahraničí niečo iné, alebo vlastne veľmi podobná skúsenosť? No, bolo to dosť iné. Ja som vyštudovala na UWC Mostar a to je medzinárodná stredná škola. A ja som bola zrovna v Bosne a Hercegovine. A tam som to vnímala tak, že ja som až tak som sa necítila súčasťou minority, pretože tam naozaj bola tá multikultúrna spoločnosť a deti naozaj z celého sveta. Takže tam ani raz som vlastne nepocítila napríklad, že som Rómka, alebo že by tam boli nejaké náznaky diskriminácie a podobne. Skôr som to vnímala tak, že som porovnávala, ako to je u nás na Slovensku s tými Rómami a ako to je tam. Zistila som, že naozaj tí Rómovia sa tam majú oveľa ťažšie dokonca. Vnímala som tam veľké rozdiely napríklad u tých deťoch. Pri deťoch, napríklad na ulici. Tam často vidíte, že sú tam decká na ulici a žobrú aj so svojimi rodičmi. Častokrát sú zneužívané rôznymi spôsobmi. Napríklad kvôli tomu žobraniu. A zistila som, že tam ani nemajú nejaké záchytné body v systéme. Ja som bola tá, ktorá tam prišla a hľadala nejakých sociálnych pracovníkov, ktorí by pomohli, ale žiaľ som nenašla. A toto bolo tiež také veľmi oči otvárajúce, že minimálne u nás na Slovensku je tu organizácia, ktorá sa tým rómskym deťom venuje a dáva im šancu ukázať svoj talent a v prvom rade im dať tú podporu. Pretože o tom to je, že pokiaľ dokážeme prekonať tie prvotné predsudky a dokážeme v tom človeku vidieť aj nejakého potenciálneho, múdreho a talentovaného človeka, tak to môže priniesť také pekné ovocie. Vrátim sa k Divým makom a aj k tvojmu teda vzťahu, o ktorom často až tak nerozprávaš, a teda vzťah so svojím partnerom, a aj vy ste tiež súčasťou výstavy To, čo nás spája, a tam na jednu z tých 5 otázok odpovedáte, že tie začiatky neboli až také jednoduché. Ako to teda bolo? No, bolo to zaujímavé, pretože ja som vlastne prišla v roku 2016, keď som skončila štúdium v tom Mostare, som sa vrátila, lebo ma požiadali, aby som robila lektorku tanečnú v takej tanečnej divízii Divých makov. A môj partner tam prišiel vlastne so svojou kamarátkou, ktorá robila vtedy, dá sa povedať, že to bola táborová vedúca. Animátorka vedúca. Asi animátorka skôr. No a zavolala ho tam iba s tým, že je tu kopec zaujímavých workshopov, sú tu veľmi zaujímavé deti, veľmi talentované, že príď sa pozrieť. No a teda bol zrovna na našom tanečnom nácviku a tam sme sa až tak veľmi, iba sme sa tak evidovali a potom neskôr sme sa začali rozprávať a tam to začalo iskriť a s tým, že ja som tu bola iba na 10 dní a nemyslela som si ani, že by z toho niečo mohlo byť, že možno taký letný romance. Ste rezonovali? Áno, rezonovali sme. A potom som sa mala vrátiť a stal sa tam taký zvrat, že ja som mala otvorený lístok na pol roka. No a ja som teda posunula ten svoj odchod. Tu som vlastne odvystupovala, kde samozrejme moje Sámko aj prišiel ma pozrieť. Mala som tam jedno tanečné solo takého rómskeho tanca, ktorý sa volá Mahala. A to je taký zvodný tanec. Takže asi aj to na neho zapôsobilo. No a on ma teda pozval, že nech tu strávim nejaký čas, že mi ukáže nie len Bratislavu, ale v tom čase študoval v Zlíne. A ja som tam s ním išla. A bolo to veľmi zvláštne, lebo som tomu sama nerozumela, že nemám tam žiadnu ako keby takú logickú podstatu, že prečo toto robím, že v podstate stále je to cudzí muž, ktorý sa mi páči, je nám spolu dobre, ale som ešte nevedela o čom, že kam to bude viesť.
No a nakoniec to bolo tak veľmi silné, že sme spolu zostali 2 mesiace a ja som sa potom tam vrátila s tým, že som sa išla iba odsťahovať. A taká tá ťažkosť spočívala v tom, že som opúšťala krajinu, v ktorej som sa prvýkrát cítila doma. Tam som sa cítila oveľa viacej doma ako u nás na Slovensku, takže to bolo pre mňa veľmi náročné. No a vrátila som sa sem s tým, že sme spolu začali rovno žiť. Že sme tak rovno do toho vhúpli a Samkovi rodičia nám tiež v tomto veľmi pomohli, že mňa rovno prijali s tým, že tam u nich môžem bývať a veľmi nás podporovali. A potom neskôr sme sa už presťahovali do nášho prvého bývania spoločného a zrovna vtedy môj otec dostal už 3. mozgovú príhodu. A on ešte v tom čase stále býval v rómskej osade a mal veľmi zlé životné pomery. Tak sme sa rozhodli, že mu pomôžeme a zachránime mu tým život. Takže sme sa 1,5 roka starali o neho s jeho ťažkými zdravotnými problémami. A nie len to, aj sociálnymi. On v podstate naozaj nemal ani cent, nemal ani žiadnu podporu od štátu, takže sme mu museli vybaviť absolútne všetko a každodennú starostlivosť sme museli riešiť iba my dvaja. Takže to bola asi taká skúška vzťahu, že nakoľko to vydrží a myslím si, že nás to ešte dokonca upevnilo, že aj keď to bolo tak veľmi náročné. Je to taký vlastne krásny príklad aj stretnutia sa s tým porozumením, aj možnosť ďalej to dať vlastne ďalším svojim členom rodiny, čo si takto zažila, ako to opisuješ. Vnímaš, že možno nie, že či iné vzťahy takto, Rómky, člena majority, alebo opačne, tiež sú to takéto happy ends, alebo sú tam možno aj nejaké iné úskalia, či už predsudkov, alebo iného? No, myslím si, že je to trošku raritné. Je veľa takých vzťahov, ktoré sú ako keby, že rómsko-nerómske, ale je ich menej. A väčšinou to bývajú ženy teda, ktoré si nájdu partnerov nerómov, ale tie ženy naozaj sú niečím výnimočné, že napríklad naozaj aj prídu k nejakému väčšiemu vzdelaniu a podobne. A väčšinou to býva, keď si už nejaký ten čas odžijú mimo komunity. Hej? Že my teraz napríklad aj v programe máme dievčatá, ktoré už začínajú tvoriť tie vzťahy a tam to vidieť, že keď sa s nimi rozprávame, tak sú také, že no ja si neviem predstaviť vzťah s neromom, že iba čisto Róma si viem predstaviť pri sebe, že majú pocit, že by museli ako keby preklenúť niečo nepoznané v tom vzťahu a asi tam je taký blok alebo taký strach možno, tak sa to menej často deje. A teraz máme napríklad 54 mladých talentovaných ľudí, z toho je 30 dievčat a všetky majú, alebo teda nie všetky, ale väčšina z nich, ktoré už majú partnerov, tak sú to Rómovia. Takže neviem. Čiže nie sú tam len, povedzme, predsudky majority, nerómov. Častokrát sú tam možno aj nejaké tie zväzujúce predstavy práve, že z komunity. Áno, častokrát. Ale zase na druhej strane je pravda, že v tých vzťahoch, čo sa týka tých rómskych čisto, ženy bývajú väčšinou, nechcem povedať slovo utláčané, ale väčšinou nebývajú dominantné, práve naopak. A častokrát sa deje to, že tí muži to tam vedú, sú taká hlava rodiny a potom tí ženy častokrát aj po materskej a podobne, aj keby chceli ísť napríklad ďalej pracovať, tak kvôli takému vzťahovému sa nevedia nejak dostať z toho prostredia. Toto je také, čo dosť často vnímam v poslednej dobe. A my sa to napríklad snažíme riešiť s tými našimi dievčatami minimálne v tom, aby sa napríklad viacej vzdelávali o vzťahoch, aj o tom, ako to vo vzťahoch má fungovať a že nemusia teda byť tak podriadené mužovi. Tak to sú výborné, krásne myšlienky, ktoré samozrejme nie len dievčatám v Divých makoch, ale vlastne aj dievčatám kdekoľvek na Slovensku či vo svete by pomohli. Keďže Janka spomínala, že dneska cestujú a majú trošku obmedzenejší čas, tak tých tém a otázok môže byť veľmi veľa.
Ja by som prenechala svoj mikrofón opäť otázke z publika, ak tu nejaká je. A myslím, že ešte na takú jednu, dve otázky by sme ten čas nájsť mohli. Však? Určite. Tak rada zabehnem za kýmkoľvek, prípadne aj ja sa môžem potom opýtať, ale rada by som dala priestor aj vám, ak je nejaká otázka. Tak kým čakáme, tak ja sa ešte opýtam. A čo tak vnímaš, keď to samozrejme poznáš ten kontext, odžila si toho veľa na rôznych teda platformách, v rôznych miestach, v rôznych situáciách. Čo by ti tak pomohlo, keby tá spoločnosť vedela už vopred nejako či akceptovať, s čím pracovať, že čo je také, že vieš, že tá spoločnosť ako musí byť nastavená, aby si sa tam dobre cítila? No, tak určite vstupovať do spoločnosti, ktorá viem, že je otvorená na tej inakosti, to po prvé. A po druhé, spoločnosť, ktorá má tendenciu myslieť spôsobom think out of the box, je veľmi dôležité a u nás na Slovensku, žiaľ Bohu, to nie je tak vždy. To je jedna vec. A druhá vec je, že príjmať tých ľudí takých, akí sú. Že možno taký ten prvotný ostud alebo možno také nejaké prvotné odsúdenie sa snažiť ako keby prekonať a snažiť sa spoznať tých ľudí viac. Dať ľuďom šancu asi. To by bolo také. Ďakujem. Mňa by zaujímalo, ako teba vnímali ľudia z tej v podstate tvojej osady, potom ako si bola takto úspešná zo školy a so všetkým. No, to je dobrá otázka, lebo je to také ambivalentné z toho dôvodu, že boli tam napríklad takí ľudia, ktorí sú už starší, tak tí ma vnímali ako významnú a v podstate takú obdivuhodnú osobu, že sa mi niečo také podarilo. A potom tam boli mladí ľudia, ktorí boli závisliví a hovorili mi veci podobné ako, že snažím sa nebyť Rómkou, ale že sa robím gadžovkou. Toto bolo časté. Dokonca aj ľudia, s ktorými som si myslela, že sme v priateľských vzťahoch a mi povedali, že sa teda robím gadžovkou. Potom zase boli tí, ktorí boli moji nerómski priatelia a tiež sami mi povedali, že majú zo mňa pocit, že nie som až tak veľmi Rómka. Takže je to také zvláštne. Janka, môžem na toto ja možno ešte nadviazať? Je dôležité si tú svoju inakosť napriek tomuto všetkému zachovávať? Alebo... Určite. Je to o takej identite. Veľmi, ja sa napríklad veľmi stotožňujem s tou rómskou identitou. Som na to v podstate hrdá, teším sa z toho. A je to naozaj v tom, že som iná. Sú tam isté predispozície, na ktoré sa naozaj ako keby môžem sa s nimi hrdiť. A nie je to iba o talente, alebo vôbec to nesúvisí s takým stereotypom, ako sa často hovorí, že Rómovia majú hudbu v krvi a podobne. Ale tak napríklad tým, že my sme takí otvorení, my máme takú cestu srdca, že my to rácio u nás až tak veľmi nefunguje u tých Rómov. My sme naozaj srdcom otvorení a dokážeme milovať nespútane, silno. Naozaj tak sa vieme odovzdávať aj v tých vzťahoch, aj v tej láske, aj všeobecne. Tak toto sú napríklad také pekné veci, ktoré ja v rámci toho môjho rómstva mám rada na sebe. Ja si myslím, že práve vyzdvihnutím tej inakosti a takým tým žitím a ocenením samej seba ako možno nejakým špeciálnym je vlastne aj taký pekný moment, kedy by sme mohli našu diskusiu s Jankou Zácharovou ukončiť, ak nie sú iné otázky, lebo máme pred sebou ešte zo pár ďalších diskusí, tak ja by som poďakovala Janke za to, že si našla čas a že to bolo príjemné.